10. miesto Vyhliadková veža na Devinskej kobile Bratislava. 21 metrová stavba nezaujme iba otvorenými výhľadmi z vrcholu Devinskej kobily. Do konca tohto roka by som chcel dať 5000 odberateľov. Ak ešte nemáš odber, tak sa nezabudni prihlásiť na odber. Ja už to zbytočne nebudem zdržiavať a sleduj video ďalej. Pozornosť budzuje aj neobvyklým dizajnom, ktorého súčasťou je 7 poschodí. Pri výstupe na najvyššie z nich je potrebné zdolať 112 schodov. 9. miesto Rozhľadňa na Bobovci Stará Bystrica. Kysuce patria z hľadiska počtu rozhľadňa medzi najbohatšie regióny. Elegantné vyhliadkové veže vyrastli vo viacerých lokalitách v Rátane Starej Bystrice. Nad Kisuckou dedinou známov jediným orlojom v celej krajine sa vypína nádherná rozhľadňa zbudzujúca dojem historickej hradnej veže. Postavili ju priamo na vrchu Bobovec, odkiaľ dovidieť až na Martinské hole. U 8. miesto rozhľadňa Haj, Nová baňa. Kombinácia dreva a kameňa bola použitá aj pri návrhu a následnej realizácii rozhľadne na Novobánskom vrchu Haj. Na výstavbu sa však použil špeciálny kamen známy ako ako s typickým červenkastým otieňom, ktorý je lokálnym materiálom priamo z oblasti Novej Bane. Zvyšok konštrukcie tvorí drevo, z ktorého je aj kríž na vrchole veže umiestnený vo výške 18 metrov. Siedme miesto Stražná väža Vartovka Krupina 13 metrová kamenná väža s drevenou terasou a strechou nie je iba jedna z najkrajších, ale tiež najstarších rozladní na Slovensku. Postavená bola 16. storočí ako Vartovka plniaca stražnú funkciu. Historická stavba sa nachádza na kopci nad Krupinou, na ktorý sa dostaneme auto tom aj peši. Z rozhľadne možno pozorovať Krupinskú planinu aj čas šťavnických vrchov. Šieste miesto rozhľadňa na Maringrade Nižný skalník. Niekoľko rozhľadní umožňujúcich sledovať okolie stačnej perspektívy bolo vybudovaných aj v regióne Malohond. Najvyššia z nich sa vypína na vrchu Maringrad v Revudskej vrchovine. Kedy si tu stal drevenný hrad? V súčasnosti tu stojí skoro 17 metrová drevená väža s kamenným základom, u ktorej sa dá dostať naučným chodníkom po stopách Maginhradu. 5. miesto rozhľadňa z Tisovec. V štýle ľudovej architektúry bola postavená aj rozladňa v sedle z Bojska nedaleko Tisovca. Zo sedla je to k štvorhrannej drevenej rozladni len 10 až 15 minút. Odmenou za jej náštevu nebudú iba nadherné scenérie veporských vrchov a muránskej planiny. O zážitok sa postará aj interiér, obohatený vypreparovanými zvieratami, pamätnými kronikami a tematikou ovčiarstva a zbojníctva. Štvrté miesto rozladňa Majka Východná. Útulná dedinka pod Tatrami sa preslavila folklórnym festivalom organizovaným v obrovskom amfiteatri pre niekoľko tisíc ľudí. Súčasťou areálu vo východnej je aj 28-metrová rozladňa Majka, ponúkajúca výhľad na majestátne tatranské končiare. Ten sa naskýta priamo z vrcholu drevenej stavby, ktorej návrh je typickou ukážkou tradičnej ľudovej architektúry. Tretie miesto Vyhliadková väža hrádova Košice. Aj keď v posledných rokoch je trendom výstavba drevených a kamenných rozladní, na mape Slovenska nechybajú ani ocelové stavby tohto druhu. Príkladom je aj 21,5-metrová Vyhliadková väža Hradová v Košiciach ktorá je pichou rovnomerného košického vrchu. Ocelová stavba sa radí k najkrajším vďaka trom vyhliadkovým terasám, nad ktorými sa tyčí tvarovaná plechová drevená strecha. Druhé miesto rozhľadňa Čerešenka – Čižatice. Autory rozhľadne v Čižaticiach sadili na celkom iný dizajn aj materiál ako v prípade tokajskej stavby. 11-metrová väža bola postavená v tvare kamenného hranula, ktorý je ozdobený veľkým krížom. Jej dizajn má zbudzovať stredoveký dojem, ktorý umocňuje občasné rytierske a sokoliarske podujatia organizované priamo pri veži. Prvé miesto rozhľadňa Tokaj Malá Trňa. 12-metrová rozladňa medzi tokajskými obcami Malá Trňa a Černochov sa môžu pochváliť jedinečným dizajnom, aký inde na Slovensku nenájdeme. A typická veža je prevedená v tvare vinného súda, čím ideálne zapadla do prostredia vinárskeho regiónu. náhodou sa tvorcom návrhu tohto diela podarilo získať súťaži stavba roka 2015 cenu verejnosti. Týmto by to bolo z mojej strany všetko, ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Ďakujem všetkým veľmi pekne za pozornosť. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.